to je Peter Puškár, náš kandidát do Európskeho parlamentu, strana číslo 26 a Krúžok 11. Ďakujem, Rudko. Toto bude pomsta za Luboša Blahu. No, o čom hovorím? O aké pomste hovorím? Musíme na to ísť teraz rýchlo z besilo, lebo nemáme času, máme len 2 dní do volie. Ja mám jedného veľkého dobrého špiona v Smere. No a tento môj špion mi nahlásil, čo sa tam udialo. Tam bol veľký boj. Jedna skupina chcela dať Luboša Blahu, aby išiel on miesto Moniky Flašikovej-Beňovej na kandidátku ako číslo 1. Lebo Moniku Flašikovú tam zvozili jak sedlá kobylu. Že nič nerobí pre Slovensko, že proste je tam úplne zbytočne 10 rokov tam, alebo 15, neviem, koľko to bolo, 10-15 rokov tam ona už hnie, nič nerobila, nepola prosom pre Slovákov a ona hovorí, ja som mala 699 vystúpení, ja som v poradí prvá zo Slovákov v Európskom parlamente a potom, že ja som mala otázky, tie som prvá, 153 otázok som dala, najviac som na prvom mieste zo slovenských poslancov v Európe, prosím, takéto pičovní sa. A Luboš Blaha povedal, ty počúvaj, ty krava. Tak neviem, či takto povedal, ale proste si nejaké tam bolo, že čo si spravil pre Slovákov? Veď v roku 1957 Európska únia si dala svoj cieľ, aby boli mzdy rovnaké v celej Európskej únie, aby nebola diskriminácia, to je cieľ Európskej únie, to sú hodnoty Európskej únie a do dnešného dňa, 62 rokov po, aby boli rovnaké mzdy, do dnešného dňa sú nie rovnaké mzdy. Čo si tam urobila? A proste zvozili ju, jak sedla kobylu, že ani jednu otázku z tých 153 nesmerovala na to, kedy a prečo ešte nie sú rovnaké mzdy celé Európskej únie. Z tých 697 vystúpení ani jedno vystúpenie nebolo za zrovnanie všetkých mzdy. Proste, aby všetky mzdy boli rovnaké. No, takže, vážení a milí, títo hajzli, že vraj spanikárili, že Luboš Blaha plánoval, čo urobiť. On by tam spravil koalíciu zo všetkých týchto poslancov, čo sú zo Slovenska, z Česka, z Rumunska, z Maďarska, z Polska, všetkých týchto krajín, kde sú neni rovnaké mzdy, aby zablokoval akékoľvek legislatívne konanie, pokiaľ neni vyriešená rovnosť v mzdách. Tak ako to už 62 rokov, tak ako to bolo v roku 1957 ustanovené ako cieľ Európskej únie. A títo hajzli všetci sa zlakli, urobili na Pellegrina a týchto hajzlov urobili nátlak, aby Luboš Blaha sa nemohol dostať do Europarlamentu. No. Takže toto je informácia od môjho špióna. Problém je jeden, ja som si nemal ešte často overiť. Ja nemám kontakt na Luboša Blahu, ja nemám kontakt proste na nikoho, kto by mi toto mohol overiť, či to je tak ozaj. Pretože ja nerád zverejňujem nejaké veci, ktoré dostanem od mojich špiónov bez toho, že by som to najprv overil. Lenže v tomto prípade, tu sú dneska 23. máme 2 dni do volieb. Takže čo ja som spravil? Ja som sa pokúšal to overiť tak, ako sa dá. No, tak som si pozrel, tu je to. Kde toto máme? No, takže išiel som si pozrieť toto. O čom tam Luboš Blaha hovoril, o jakej rovnosti mzdy. Tuto som si našiel Európska únia v skratke, ciele a hodnoty Európskej únie, presadzujeme mieru, trvalo... A tu je rovnosť, no. A tu pozerám, o čom to Luboš Blaha tam hovoril. Rovnosť znamená rovnaké práva pre všetkých občanov pred zákonom. Zásad rovnosti medzi ženami, mužmi a tak ďalej a tak ďalej. A tuto je. Zásada rovnej mzdy za rovnakú prácu je zahrnutá do zmluvy z roku 1957. Napriek pretrvácii rozdielov dosiahla EÚ významný pokrok. No kúrnik šopa. A to som nevedel. Takže takto, zásada rovnaké mzdy za rovnakú prácu
z zahrnutého zmluvy 57, roku 1957. A dneska už máme rok 2019, 62 rokov, to je 62 rokov, tuším, od 57. roku. A stále nie je rovná mzda. Tak už chápem, o čom tu hovorili. Teraz chápem, prečo takto dodrbávali Moniku Flašíkovú Beňovú. Takže ona vie, že toto tu není, táto rovnosť tu není do dnešného dňa a napriek tomu nikdy ešte nespomenula vo svojich vystúpeniach. Pozrite sa tie vystúpenia, to si dohľadáte vystúpenia? Aha, tie vystúpenia. Monika Flašíková Beňová, tu je, vystúpenia, 699 vystúpení, poradie v Európskom parlamente zo Slováku, ona je na prvom mieste. No čo z toho, keď ani raz nevystúpila na konečne zrovnoprávnenie miest. Takže Luboš Blaha mal pravdu, keď ju zvozil jak sedlá kobylu. A potom čo? Som si pozrel aj toto, počkajte, čo tu je. Áno, aj tu. Slovenskí poslanci v Europarlamente. Zase, same shit. Monika Flašíková-Beňová, otázky, 153 otázok, poradie v Európskom parlamente so Slovakou, je na prvom poradí. Ale čo z toho? Keď ani jednu otázku nedala, vážení, kedy budú rovnaké mzdy? Ako ste to tu v roku 1957 zahrnuli do zmluvy? Zásada rovnaké mzdy za rovnakú prácu. No? Dokedy majú Slováci čakať? A ešte tu píšu, napriek pretrváciu rozdielom dosiahla EÚ významný pokrok. Aký významný pokrok dosiahla za 62 rokov? To je pokrok, že my máme tretinové mzdy, čo majú v Nemecku? To je pokrok? Čo teraz, máme čakať ďalších 62 rokov a budeme mať dvojtretinové mzdy? A ďalších 62 rokov budeme mať trojtretinové mzdy? Teda za ďalších 124 rokov budeme mať rovnaké mzdy ako v Nemecku? Takže toto už chápem. Takže Moniku Flašíkovú Beňovú zvozili, jak sedlá kobylu, a Luboš Blaha mal ísť na prvé miesto, kde by bojoval v prvom rade za zrovnoprávnenie miest. Takže takto to je. A títo hajzli to urobili, jednoducho odstavili Luboša Blahu od kandidátky do Europarlamentu. By túto vymenil a konečne by rozhýbal Európsky parlament. By konečne boli zrovnoprávnené mzdy po 62 rokov, ale by zrovnoprávne v roku 1957. Takže takto vážení. No ale títo hajzli si myslia, že tým, že nedali na eurokandidátku do Europarlamentu Luboša Blahu, že to bude business as usual. Nie. Preto sme teraz rozhodli zamiešať týmto hajzlom karty. Vy ste nedali Luboša Blahu na prvé miesto? Nevadí. Teraz sa ideme pomstiť. Ako? No jednoducho. Dáme Petra Puškára ako pomstiteľa Luboša Blahu do Europarlamentu. On kandiduje za stranu 26, krúžkujte číslo 11. A on keď sa dostane do Europarlamentu, urobí to, čo Luboš Blaha chcel urobiť. Teda zablokovať akékoľvek legislatívne konanie, pokiaľ tu nebude zásada rovnej mzdy za rovnakú prácu Európskej únie. Ako to bolo zahrnutým zmluvy z roku 1957. Teraz vyzývam všetkých smerákov, aby ste túto zradu na Lubošovi Blahovi pomstili tak, že budete voliť Petra Puškára za stranu 26, on kandiduje, zakružkujte číslo 11 a tento človek bude bojovať za rovnú mzdu. Že Peter Puškár bude prvý, ktorý urobí niečo, čo Európska únia už čaká 62 rokov. Čo Európska únia už čaká od roku 1957. Teraz máte možnosť sa pomstiť týmto hajzom
vo Smere, ktorí zablokovali kandidatúru Luboša Blahu. Voľte Petra Puškára, voľte stranu 26 a zakružkujte číslo 11. A títo hajzli končia. Bieda slovenského národa končí, pretože budú všetci mať teraz celé Európskej únie rovnaké mzdy. Máme ešte 2 dni do volieb. Rýchlo šírte toto video všade. Oznámte každému. Máte teraz možnosť sa pomstiť týmto hajzlom, ktorí zablokovali Luboša Blahu a ktorí tam pichli Moniku Flašikovú-Beňovú, ktorá tam vyše 10 rokov tam už, neviem čo, 10-15 rokov tam zasmrádza a ani prstom nepohla za zrovnoprávnenie miest v celej Európskej únii.